13 ľudí ostalo nečakane na ulici. Môže za to nočný dramatický zásah v Brusne. Krátko po polnoci evakuovali banskobystrickí hasiči pre požiar bytovku. Majiteľ bytu, kde horelo, skončil v nemocnici. Viac detailov pozná kolegyňa Katka Kováčiková. Obyvateľov bytovky v noci vystrašil hustý dym a nezvyčajná žiara. Plamene stúpali z okien bytu na prízemí. Pokojná noc sa tak razom zmenila na drámu. Ľudia museli odísť zo svojich bytov. Pre požiar im hrozilo nebezpečie, že sa nadýchajú dymu. Hasiči, ktorí na mieste zasahovali, evakuovali zhruba 13 obyvateľov malej brusnianskej bytovky. Na mieste bol pre nich pripravený evakuačný autobus. Priestor bol dosť zadýmený, šľahali z okna. Bolo to dosť vysoké, asi tak 2 metre. Požiar vznikol v jednej z izieb, horiace kusy nábytku hasiči vyhadzovali von oknom. Podľa prvotných informácií mal požiar založiť majiteľ bytu intoxikovaného s plodinami horenia. Ho na zemi pri schodoch našli policajti, ktorí ho vyniesli na dvor. Záchranári muža previezli do Rooseveltovej nemocnice. Pomoc potrebovali aj samotní policajti, ktorí mu pomáhali a nadýchali sa dymu. Na mieste ich stav skontrolovali záchranári. Polícia okolnosti nočného incidentu vyšetruje. Prípad si prevzal vyšetrovateľ, ktorý začal trestné stíhanie pre všeobecné ohrozenie.